Letisko Poprad Tatry má v tomto roku dobre našľapnuté. Má za sebou jednu z najúspešnejších letných sezón. Potvrdzuje to počet prepravených cestujúcich. Do konca roka by sa malo dosiahnuť číslo 88 tisíc. Kým doteraz využívali cestujúci hlavne čartrové lety, aby sa dostali na dovolenkové destinácie, počas zimnej sezóny sa klientela zmení. Poprad má aktuálne jednu celoročnú pravidelnú linku, a to do Londýna. Lieta trikrát do týždňa, utorok, štvrtok a sobotu. K nárastu cestujúcich počas leta prispeli hlavne čartrové lety. Súčasná letná čartrová sezóna predstavuje najúspešnejšiu sezónu za posledných 25 rokov letiska Poprad Tatry, takže veľmi sa teším a veríme, že bude to mať naďalej stúpajúci trend. Počas teplých mesiacov sa lietalo do Bulharska, Turecka, Albánska a novinkou bola Čierna hora. Aj napriek tomu, že po troch letoch do Albánska dopravca pozastavil svoju činnosť kvôli úpadku cestovnej kancelárie, sa celkovo počet cestujúcich oproti vlaňajšku zvýšil. V roku 2018 za 9 mesiacov bolo celkovo prepravených 71 300 cestujúcich, čo znamená 8% nárast v porovnaní s predchádzajúcim rokom. Už tretiu letnú sezónu k nám prichádzajú izraelskí turisti. Incomingová linka odletela do Tel Avivu poslednýkrát začiatkom októbra. Predpokladáme, že záujem zo strany izraelských turistov bude pokračovať aj v budúcom roku. V súčasnosti sa letisko pripravuje na zimnú letovú prevádzku. Pokračuje pravidelná linka Poprad-Londýn. K priaznivým výsledkom prispieva nasadenie väčšieho lietadla typu Airbus 321, čím sa navýšila kapacita miest o 50 cestujúcich na jeden let. Aj keď čartrové lety v tomto roku definitívne skončili, v decembri sa rozlietajú pravidelné spojenia s Lotyšskom raz do týždňa v sobotu a tiež s Ukrajinou. Z hľadiska pravidelných liniek bude to linka Riga-Poprad, ktorá už bude prevádzkovaná štvrtý rok, a podobne ako v predchádzajúcich dvoch rokoch bude pokračovať linka Kiev-Poprad. S tým rozdielom, že tentokrát nepôjde o čartrovú linku, ale vlastne už pôjde po celé obdobie zimnej sezóny o pravidelnú linku. Letisko Poprad Tatry v tomto období rokuje o ďalšom pravidelnom spojení, a to s atraktívnou európskou destináciou, ktorú plánuje priblížiť cestujúcim. Ak to dopadne v prospech nášho mesta, budeme vás informovať.